Ještě polovička len. Julia, Tadia to poď, Julia, kde tam ideš? Tadia, Pani učiteľky úspešne zvládli. Do kruhu poďte. Hráme na tresty. Hráme na tresty. Viete, ako sa hrá na tresty? Viete, ako sa hrá na tresty? No, ak nechytíš loptu, tak ten viete na trest. Nie, hráme na objímanu. Dobre, na tresty. Dobre. Ja to zatiaľ si tak nachytám. Vydajte. No, tak pôjdeš. Pôjdeš za pani učiteľkou. Nie, ja dávam trest. Pôjď za pani Šoko Šadlekovou a postískať ju. Hej? Áno, naozaj, bež. Poviča, musíš to spraviť. Áno, že to musíš. Dobre, ideme. Áno. Vierka, čo si nazbierala? Babu. Kaš? Krásne. Kaš, ty? Ty čo máš? Čo? Čo si nazbierala? Ako sa to volá? Bubava. No, vedá to. Pančka nahrala, teraz nám ide ona robiť benček. Počkajte. Pančka, ja mám viac milu. A potom... Je to boné určite hodina. Áno, kebyže každý... Alebo druhý... No a teraz mi povedzte, čo sa vám najviac páčilo na výlete. Tebe. Preskakovanie po toku. Super, tebe. No boli veselí. Volejbal. Po jednom, ty. Volejbal.